Takže čau ďalej všetko v tomto videu sme pri takom nezvyčajnom rýchlom videu na našom treťom kanáli Fuzie Clips. Chcel som to dať na Fuzie Extra, ale tam už dneska video po obede bolo, takže nechcem to zase zaspamovať. Dneska sa nám stala totiž taká dosť zaujímavá vec, ktorú si nepamätám, že by sa nám stala niekedy. Um, a to je, že EA nerfla z nejakého dôvodu pár Food Centurions, alebo veľa Food Centurions kariet z týmu číslo 2. Čiže čo sa vlastne stalo v krátkosti, tak um, ESPOS reword FIFA 23 uh, food centering items to normal after temporary nerf. Okay, čiže už sa to práve, už to práve, fixli, jo. Keď sa pozrieme na Twitter, uh, že čo nám tam tweetla EA, tak uh, teraz to akurát nerfili teraz to fixli, takže už to máme fixnuté. Není to niečo, čo zostane permanentne. Teraz akurát pred 30 minútami, keď toto točím, tak uh, môžete vidieť, že nám to tu vlastne uh, vysvetlí, hej, že we have uh, addressed an issue where some of the attributes were appearing differently for some Centurion player items. Každopádne, môžete vidieť, že veľa ľudí <laughs> ich podoziera z toho, že to bolo ako keby... Umyselný úmyselný nerf, ale že teraz to vlastne dali naspäť, keď si to ľudia všimli. Um, čo sa proste v krátkosti stalo, tak je, že niektoré Fucentrians proste karty, ako napríklad Zlatan Ibrahimovič, proste boli nerfnuté. Hej, keď si to ukážeme na priamom príklade, napríklad tohto tu Ibrahimoviča, tak môžeme vidieť, že čo sa mu spravilo, tak je vlastne, toto bolo po nerfe, toto bolo predtým. Jo? Čiže mal napríklad 85 staminu pred nerfom a potom dostal zrazu z 61 staminu. Jo? Zvyšné staty vidíte, že mal proste takto ako keby horšie, hej? Výskok, sila a tak ďalej a tomu sa zvýšili na 99. Čiže nebolo to vyslovene, že nerf, bolo to úprava statov. Agility balance môžeme vidieť 85, 82, potom nerfe mal 76 a 58. To sú proste šialené rozdiely. Každopádne, čo je zaujímavé, hovorím, tak je, že sa nemenili vôbec uh, face staty, iba in-game staty. In-game staty zamenili. Napríklad aj zrýchlenie, dostal minus 1, ako môžete vidieť. Čiže veľmi, veľmi Veľmi zvláštne veci sa tu proste diali, um, keď si ho porovnáme a to nebol jediný príklad, jo? jediný príklad to nebol zďaleka, boli tam príklady aj napríklad s Veratým, Veratý náhodou nedostal nejaký veľký nerv, skôr mu proste ubrali pár statov a pár statov pridali, čiže bola to veľmi zaujímavá situácia, tuto môžeme vidieť vlastne všetky um, zmeny, ktoré sa stali na tom Ibrahimovičovi. Jo, a čo vlastne to aj spôsobilo, keď sa to stalo, tak Ibrahimovič napríklad krásne, šialenie je proste krešol. Jo, e, úplne to e, vyvolalo absolútnu nestabilitu v markete, môžete vidieť, že tuto sa to niek niekde zistilo. Ehm, tuším, že tuto niekedy takto ráno to bolo. A bum, spadol na cca 2,3, tuto môžeme vidieť aj na tweete, tuším, ehm, ktorý som tu mal otvorený tak tam bolo vidno aj, že spadol na nejakých 2,2 v jeden moment, čiže absolútne krešol, lebo ľudia si mysleli samozrejme, že oh no, oni ho nerfli, takúto kartu nechcem, panikári a všetci, že však tá karta je oveľa horšia, keďže mala oveľa horšiu staminu, oveľa horšiu agility balance a tak ďalej, no a teraz keď už to fixli, tak opäť sa vrátil naspäť na tú svoju predo predošlú hodnotu. Takže možno veľa ľudí práve stratilo koiny, lebo sa zlakli, že ten Ibra je nejaký horší, tak ho predali za 2,3, teraz si ho môžu kúpiť za 2,8 naspäť, urobilo to zase veľký chaos, ako to je tej um, proste klasika. No a hovorím, týkalo sa to hrozne veľa vecí. Hrozne veľa hráčov. Vera, to isté, neviem, či sa niečo stalo s jeho cenou. Možno mal, malinká panika, jeho som nesledoval. Um, jo, nejaká menšia panika nastala, ale nič extra, lebo hovorím, Verati ho nejako nezhoršili, jemu nejak ne, nezhoršili veľmi tie staty, skôr tam bola menšia úprava tých statov a viem, že sa to týkalo aj nejakých iných kariet, proste veľa z tých kariet sa to, sa to týkalo, že proste mali nejaké malé úpravy statov. Neviem, s čím to má súvisieť, uh, mali sme ten istý, uh, alebo mali sme taký iný problém pri Food Centurion s tými 1, ak si pamätáte ľudia, a to bolo, že keď napríklad to promo vyšlo, tak si pamätám, že napríklad Trend mal tuším iba 86 space na karte, ale jeho in-game staty boli 90-90, čo nedávalo Zmysel. Čiže celé toto Food Centrum Nuts je nejaké divné, nejako to úplne pokazili s so ostatmi a neviem, že či to fakt súvisí s tým, alebo niečo v tom zmysle, neviem, čo robia s tými statmi, ale hovorím, viem, že v prvom týme sme mali presne ten istý problém, alebo teda iný problém, ale podobný problém týkajúci sa statov, že napríklad Jordi Alba mal tuším 87 pace na karte, ale in-game staty mal ako keby 90 a potom to vlastne celé updately, aby to proste vyzeralo už aj na tie face staty proste tak. A teraz ako keby urobili vlastne opak, že face staty boli dobre, ale in-game staty im proste nerfli a neviem, bolo to hrozne zvláštne um, a tak ďalej. Tuto môžete vidieť vlastne celý, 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 list hráčov, desiatich, desiatich vlastne z koľkých? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, asi 17, 17, 17, 17, 17, 17, 17, 17 hráčov proste nerfli desiatich. Tiež hovorím zvláštne, že sa to stalo s desiatimi hráčmi a nie so všetkými, nechápem, bolo to so s Ibrahimovičom, Veratým, Kalabriom, Sajlma, Mikers, Stuanim, Fred, Iago Aspas, Aspricueta, Biragi a Günther. Hej, so všetkými tými to sa stali nejaké zmeny statov, absolútne som nepochopil, že prečo. Ehm... Um, a, a tak no, toto je zaujímavá vecička, čo komunita rieši už niekoľko, podľa mňa rokov by som povedal. FIFA Ultimate Team Players have long suspected that EA Sports nerf special player items a few weeks after they are released, including promo items, SBC players and objective reward players. So is this the evidence to prove this uh, theory? Uh, uh, Mirror Gaming uh, kontaktovala EA a ne nedostali zatiaľ žiadnu nejakú odpoveď alebo dačo. Čiže toto je vlastne ten tweet, jo, ktorý sme teraz vlastne mali tu rozkliknutý, že už to teda fixli. A... A nie, toto bol ešte ten z sorry, toto bol ten tweet ešte z toho prvého týmu a toto je vlastne ten tweet aktuálny, jo, že už to vlastne fixli. Čiže je to taká teória, um, ak ste ju náhodou nezachytili, veľa ľudí má takú teóriu, že čo EA vlastne robí, tak je, že nerfujú hráčov um, proste potom ako výjdu, ako promokarty alebo ako SBC karty, napríklad čo som zachytil na Twitteri ešte pred touto situáciou nejak pár dní dozadu, tak je, že veľa hráčov písalo, že, im hrá horšie Di Maria, že ho proste nerfli, že majú pocit, že ako keby nehral už tak dobre ako predtým, nehra už tak dobre ako na, na svoje staty a teraz proste je taká teória, že či náhodou toto nerobia s každou promokartou a podobne, a vlastne znižujú tie staty, len teraz, sa im to, len teraz sa im to nejak pokazilo, že ich aj vidíš. Že proste ako keby ľudia špekulujú, či to náhodou ne nerobia nejak tajne, že zhoršujú tie staty takto, ako napríklad zhoršili teraz Ibrahimovičovi, ale vlastne my to nevidíme a teraz to bolo vidno, tak to vrátili naspäť. Hej, je to taká teória, ja osobne som skôr na tej strane, že neverím tomu, osobne mne sa nechce veriť tomu, že by nerfovali tých hráčov, ako je to EA, mohli by byť toho schopní, ale nemyslím si, ja osobne v tom neverím, že by proste zámerne nerfovali hráčov, že proste Dimaria dostal nerf, alebo dačo, ja osobne mám Dimariu, nezdá sa mi nejaký horší. Ja si osobne myslím, že takí hráči ako Di Maria, podľa mňa prečo ľudia po pár týždňoch si povedia, že sú nerfnutí, tak je to podľa mňa skôr taký efekt, že za prvé už si s ním hral dosť dlho, už ho máš ohratého, už ťa ničím neohúri. Za druhé už sme ďalej v hre, už je viac dobrých kariet, ako je napríklad Di Maria. Hej, medzi tým, ako tento Di Maria vyšiel, tak vlastne už prešiel mesiac, čiže vyšli karty ako, ja neviem, Roy, Salah, Ibrahimovič, Neymar, proste pribudli veľmi, veľmi dobré karty, aj obrancovia sú lepší a tak ďalej, takže už ten Di Maria až tak ako napríklad pred mesiacom, proste Powercurve sa zlepšila, posunula a ja osobne hovorím, si myslím, že to je kombinácia týchto vecí, osobne neverím v to. Hej, ale hovorím, je tu zaujímavá teória, môžete si o tom mysliť, čo chcete, dajte mi v komentároch, čo si o tom myslíte, či fakt niečo také robia. Ja si osobne viem, že zase iba niečo dokazili, Neviem, ako sa im môže toto stať, popravde, že prečo to proste ovplyvnilo iba desiatich hráčov a prečo takéto veľké downgrady a tak ďalej. Neviem, neviem, ako sa im toto fakt stane. Že či to fakt proste len samo od seba sa im stane alebo niečo chceli upravovať a proste sa im to vymklo z rúk. Ja fakt neviem, ale fakt je taký, že proste sa to proste nerfli ich, zhoršili im staty, alebo minimálne Ibrahimovičovi nám keď zhoršili staty, preto išiel dole cenou a teraz to vlastne vrátili naspäť. To je proste celá vecička, čo sa dneska udiela a hovorím, neviem, čo si z tohto môžeme zobrať, je to veľmi zvláštne. Dajte mi vedieť, že čo si o tom myslíte vy. Či, či, či fakt to bol nejak zámerný nerf, ale proste bolo to vidno, takže to vrátili naspäť, alebo Fakt, neviem. Dajte mi vedieť, čo si myslíte vy, akú teóriu. Ja si osobne myslím, že to bol proste iba zase nejaký ďalší faka jej, kde ako nemyslím si, že to bolo nejaké zámerné, že nerfujú tie karty, ja osobne v to neverím, ale hovorím, že akože dávalo by to zmysel, keby to nerfovali um, v tom zmysle, že keby napríklad teraz nerfujú tohto Ibrahimoviča, tak vlastne bolo by, proste po tom týždni by bolo už dobré si kúpiť novú promokartu. Chápeš, že akože dáva to zmysel z ich finančného hľadiska a tak ďalej nerfovať karty, lebo proste ty si kúpiš FIFA pointy, aby si mohol mať Ibrahimoviča a podobne, kúpiš si Ibrahimoviča, boom, hráš s ním, hrá ti parádne a zrazu o pár dní, o pár týždňov ti už nehrá tak dobre, tak si kúpiš novú promokartu, novú totikartu kartu a podobne. Hej, čiže akože dáva to zmysel, chápem, prečo ľudia si toto môžu myslieť. Ja osobne som ale na tej strane, že neverím tomu. Neverím tomu, nemyslím si, že niečo také robia. Ale kto vie, je to jej sport predsa, takže... Hovorím. Napíšte mi do komentára, čo si myslíte o tejto celej situácii a, a tak, či ste náhodou nemali Ibrahimoviča, nezlakli ste sa alebo niečo v tom zmysle, či ste náhodou neprišli o nejaké kojiny. No a toľko asi k tomu. Určite um, sem šupni like, aj sem odbera zapniskvacie pre vás podobných klipov zo streamov a podobných takýchto random videí. videí. Niekedy tu proste tu niečo takéto šupnem, keď nemám to dedať, napríklad na fúzi Extra, um, tak proste to ide sem, takže určite sem šupni odber zapniskvacie, aby ste náhodou niečo nezmeškal Takéto. Takže, ja sa s vami a čau, ľudia.